Čo je dôležité ešte u nás, aby učiteľ rozvíjal u študentov myslenie a kreativita. To je dôležité, pretože to, kde vy si viete čo vyhľadať, to si viete vyhľadať, ale proste naučiť myslieť a ten sa potom uplatní hoci kde. Novodobé hutníctvo na rozdiel od toho predošlého zahrňa aj napríklad výskum v oblasti tepelnej energetiky, výskum v oblasti spracovania recyklácie odpadov alebo vývoj nových kovových a taktiež aj nekovových materiálov. Hutníctvo nie je len o výrobe železa a ocele. Neodmysliteľnou súčasťou je aj teplná energetika. Je to vlastne získavanie energie z hutníckych prevádzok a jeho ďalšie využitie v hutníckych prevádzkach. Môj odbor je recyklácia a spracovanie odpadov a vybrala som si to preto, lebo odpady vždy boli, sú aj budú, čiže má to určite budúcnosť. Zásoby nerastných surovín, teda kovov, nie sú neobmedzené. Máme niektoré kovy, ktoré množstvo sa odhaduje na cca 30 rokov. Čiže vlastne potom bude treba tú sekundárnu výrobu opäť nejako dať do obehu viac, aby tie kovy stále boli v prevádzke. Katedra neželezníkového spracovania odpadov sa snaží vychovávať z našich absolventov samostatne rozmýšľajúceho človeka, tvorivého človeka, človeka, ktorý nezopakuje len nejaké informácie, ale prinesie niečo nové pre celý systém. To znamená, ak je nejaká výskumná úloha od konkrétnej spoločnosti, študenti majú možnosť zapojiť sa do tohto výskumu alebo do riešenia tejto úlohy. Projekt spracovania a recyklácia oceliarenských úletov riešený spoločnosťou Železiarne Podbrezová bol najmä zameraný na to, aby sa spracovali úlety z výroby ocele, ktorých produkcia je asi 20 kg úletov na 1 tonu vyrobenej ocele. Na Technickú univerzitu odosielame vzorky našich odpráškov alebo úletov z elektrického blokovej peci a vlastne oni to spracovávajú pomocou luhovania. Cieľom bolo získať výsledný produkt, ktorý by sa dal spätne recyklovať pri výrobe ocele alebo získať nejaký predajný produkt s obsahom zinku. Tento projekt bol veľmi úspešný a pokračuje aj ďalej. Účasť našich študentov na tomto projekte bola najmä v charakterizácii vstupných materiálov, charakterizácii vzorky alebo sledovanie štruktúry tejto vstupnej vzorky. Hutnícka fakulta vychováva dobrých študentov, vlastne oni prídu kvalitne pripravení, môžu byť hneď zaradení do výrobného cyklu, prinášajú tie nové vedomosti a nové nejaké poznatky zo štúdia. Štúdium na Hutníckej fakulte mi pomohlo pri mojej práci v tom, že som vyštudoval veci, ktoré priamo potrebujem ku svojej práci. Toto štúdium je určite kreatívne. Pokiaľ ide o vzdelávanie našich študentov, určite by sme sa chceli zamerať na to, aby boli čo najuniverzálnejší, čiže aby rozumeli v podstate procesov, ktoré sú základom technológií, základom prípravy materiálov, ich aplikácií, aby boli na trhu práce tým pádom žiadaní, aby sa vedeli prispôsobovať očakávaniam, potrebám zamestnávateľov. Po skončení štúdia by som sa mohol uplatniť rôznych priemyslov, kde sa vlastne pracuje s materiálmi, kde sa spracovávajú kovové, nekovové materiály, progresívne materiály, od automobilového priemyslu cez letecký priemysel, dokonca aj v kozmickom priemysle, keďže zliatiny na rôznej báze sa tam využívajú. Na Hutnícku fakultu by som odporúčal študovať hlavne kvôli tomu, že hutníctvo je jeden z odborov, ktoré budú stále aktuálne. Výroba či už železa, ocele alebo akýkoľvek kovov bude neustále aktuálna pre ľudstvo.